Takže máme 29.7.25, je útorok, no a pozeráme sa aktuálne na 4-hodinový graf menového páru euro-dolar. Tu je krásne vidno stúpajúcu trendovú líniu, ktorá začala už niekedy v marci 27, niekedy možno v polovici marca, kedy ten uptrend začal naberať prudko na sile. Ono to už v podstate začalo tu na niekde koncom februára. Potom prišla prvá korekcia, nárast, extrémny nárast až na 1.15, 1.16, potom také mierne spomalenie, opäť trošku korekcia, odraz, takže tu sme začali v podstate vytvárať prvé nejaké také odrazy a prvé náznaky tej trendovej línie. No a keď si spojíme tieto dva body, tak sa vlastne dostávame až sem, kedy prišiel ďalší náraz, no a tu prišiel ďalší pokles, ktorý bol spustený včera, potom ako sa Európska únia s Donaldom Trumpom dohodla na 15% clách, takže uvidíme, akým spôsobom sa to bude ďalej vyvíjať. Ja osobne som dával long dnes na buy. Vzhľadom na to, že je euro-dolár v dlhodobo rastúcom trende, tak dáva zmysel nakupovať na silných supportoch a pre mňa support na 50-denný klzavý priemer, čo je priemerná cena za posledných 50 dní v preklade, je silný support. Takže ja som to nakupoval už tu ráno, niekde na týchto úrovniach, presne na tejto zelenej čiare, to je tá 50-ka. Potom samozrejme, bolo tam určite veľa traderov, ktorí nakupovali na tomto supporte, pretože potom ako sa cena dostala na túto 50-ku, tak ešte prudko klesla a povyberala ešte ďalšie asi stop lossy. Čiže tu niekde bol ten vstup, ako je vyznačená táto čiara, ako mám aj ja tieto zelené vstupy a hneď potom to padlo ešte o ďalších približne 33 pipov a odtiaľ sa to začalo mierne odrážať a potom ako som videl na polhodinovom grafe, že prišla táto prvý taký závan toho, že by sa to teoreticky mohlo odraziť, tak som začal tu nakupovať s tým, že stopku som dával pod toto low. Je to čistá špekulácia, samozrejme môže sa to otočiť, môže to ísť aj tak naspäť do minusu, ja s tým počítam, mám tam nakúpených až 0,8 lotu pri účte $1500, takže riziko dosť slušné, ale samozrejme ak to vyjde, tak aj ten profit bude zaujímavý, takže počítam s tým, že to môže nevýsť, že sa to môže s prepáčením pokašľať, ale taký je trading, nič nie je isté, aj keď máte kopec skúseností, aj máte profit, aj všetko, nikdy nikto nevie, kam to pôjde, vždy je to o pravdepodobnosti, o money managemente, o stop lossoch a o narábaní celkovo s tými rizikami a s tou situáciou, ktorá na trhu je. Takže ja aktuálne v eurodolári vidím potenciál pre mňa na nákup, takže kde by som sa chcel toho zbavovať, tak to sám ešte úprimne neviem, buď príde. Ak by sa ten trh mal naozaj že otočiť a mal by ísť dolu a mali by sme zrušiť ten uptrend a malo by sa to celé proste zmeniť a opäť by sme mali ísť niekam ku tým nízkym hodnotám 1.10 a tak ďalej, tak potom by teoreticky mohol prísť ešte test zo spodu tejto stúpajúcej trendovej línie a náznak toho nabehnutia naspäť nad tú trendovú líniu a že teda že budeme pokračovať ďalej s očakávaním, že prerazíme ďalšie maxima. Tak tam si to viem predstaviť, že ja by som už možno tu navedel byť celkom pekne v pluse. Priemerná nákupná cena je 1.1550, takže tu už by som bol 80 pipov v pluse a keď mám nakúpených 0,8, tak to je 80 pipov, koľko som hovoril, 80, cca 80 krát 8, to je $640 zisk, takže to by som bol naozaj na tom úplne v pohode, aj keby len prišlo ku nejaké prvé konsolidácii toho začínajúceho downtrendu alebo tej veľkej korekcie. Ja osobne si myslím, že to bolo len, už veľa ľudí bolo podľa mňa v nákupoch, už veľa ľudí už tu na tých 1.18 špekulovalo na nárasty a podľa mňa málo kto počítal s tým, že pôjde cena veľmi rýchlo, prudko dolu, veď keď si pozrieme včerajší deň, pondelok, kedy otvoril trh potom ako aj Trump hento s tou Uršulou zahlásili, tak z 1.1760 to za jeden deň padlo až o 177 pipov. Žiadny fundament, žiadne negatívne správy, čo sa týka ekonomického kalendáru. Čisto reakcia trhu na túto správu, ktorá vyšla už v nedeľu. Takže ten trh na to reagoval takto. Dnes ešte, ja som aj s tým počítal, že keď ten trh zatvorí niekde tu tak počítal som s tým, že budem nakupovať na tej 50, že keď si pozrieme denný graf, tak
tak tu na niekde zatváral euro-dolár a počítal som s tým, že je tam ten klzavý priemer je na týchto úrovniach, niekde tu, tak pravdepodobne to pôjdeme ešte otestovať. To bude prvý taký moment a ešte čo ten trh zvykne robiť je, že ešte tu nakúpíš, dáš si tesný stop loss pod to, povyberá stopky a potom bim, obrovský náraz smerom hore a ideme na. Takže za predpokladu, že by dnešný deň bol prudko zelený, že by sme zavreli niekde tu ak zavrieme pod 20 na dennom grafe, tak ešte sa to môže zvrtnúť a môže to na ten nasledujúci deň v stredu ešte padnúť. V stredu si myslím, že sú tam ešte aj správy ohľadom počkať, pozrieme ekonomický kalendár, tomorrow, HDP, no jasné, FOMC, interest rate decision, takže úrokové sadzby v Amerike 22.00 a tlačová konferencia 20.30. Takže zajtra, keby na tlačovke naznačili znižovanie úrokových sadzieb, tak teoreticky ten americký dolár by podľa nejakých poučiek ekonomických, keď centrálne banky dvíhajú sadzby, tak mena posiluje. Keď naopak znižujú sadzby, tak tá daná mena oslabuje. To znamená, že ak by v tomto prípade americký dolár oslabil voči euru, tak kurz pôjde ďalej hore. Ja osobne by som bol veľmi happy, pretože tento objem 0,80 lotu pri takomto účte spraví naozaj citeľný profit. A keď mi to aj nevidie, tak proste stratím, ja neviem, možno 20%, možno stratím z toho, hej, tak ako prežijem to, ale pri takýchto výnimočných korekciách sa mi oplatí riskovať aj 20%. Nie je to, že kupujem na vrchole a riskujem 20% a keď to pôjde dolu, tak ako tam tá pravdepodobnosť je naozaj vysoká, keď kupuješ niekde na vrchole. Po takýchto prudkých korekciách, v takomto silnom dlhodobom uptrende, ktorý na tom eurodolári prišiel z dlhodobého hľadiska, keď si pozrieš proste tento pohyb, ktorý tu je, tak to áno, veľa ľudí si môže povedať, veď Pane Bože, už je to moc vysoko, pôjde to už iba dolu, ale tak to nefunguje, proste nie je zákon, že niečo dlho rástlo, tak už to musí ísť dolu, alebo dlho niečo klesá, už to musí ísť hore, to je proste, to nie je pravidlo, ale páči sa mi jednoznačne reakcia na 50-denný klzavý priemer, hej, tá je podľa mňa super. Už sa mi to vrátilo pôvode na tú hodnotu, kde som to nakupoval prvýkrát. Táto pozícia, ktorú som prikupoval, tak tá už je pekne v pluse. Takže keď si pozrieme teraz otvorené pozície, tak tieto už, ktoré som prikúpil, tie sú v pluse. Cez 37, čiže reálne už som nejakých $60 v pluse. Takže môj high, môj vrchol na tejto stratégii bol niekde tu, cez 50%. Cez 50%, 50,54 som mal v pondelok. Tam som zahučal trošku aj málo na eurodolary včera, tam som skúšal malinký objem na nejakých psychologických supportoch, ale tak nevyšlo, takže som to zavrel, nebudem proste mať zatvorené oči a dúfať, že sa to otočí. Jednoducho, keď to nejde, tak to treba katnúť, zatvoriť a čakať na niečo iné. A potom niečo ropa, index a tak ďalej, čiže aj ropa tiež dosť pozapalovala, ale to je jedno. Proste venujem sa teraz eurodolaru. No a eurodolár je aktuálne teda takto, takže uvidíme, čo táto sviečka, táto hodinová o tej 10, že či toto bude len fake, táto zelená stúpajúca, ktorá prerazila toto dno a vytvorila tu a zatvorila niekde v polovici, tak teraz bude veľmi dôležité sledovať, ako bude pokračovať táto zelená sviečka o tej 10. Ak z tejto zelenej sviečky nakoniec bude červená a pôjdeme ďalej dolu, OK, nič príjemné, bude strata. Ale ak sa to otočí a začneme stúpať a prerazíme tieto rezistencie, prvú 20 na hodinovom grafe, čiže priemernú cenu za posledných 20 hodín, alebo respektíve 21, tak a začneme sa dostávať vyššie a vytvárať ako keby dnešné nové maxima, že teda pôjdeme nad tieto úrovne, kde bola táto cena, tak tam už to bude pre mňa signál, že pravdepodobne tá 50 ako support na tom dennom grafe proste zaberie a ten trh to bude pravdepodobne rešpektovať. Ja osobne by som bol veľmi rád, keby dnes zatvoril ten trh niekde tu a začali by sme sa dostať naspäť do toho pásma, ale nechcem akože predbiehať, nechcem si ani vytvárať ilúzie, ani nič, pretože o to potom to viac bolí, keď ten obchod nevyjde, takže zatiaľ fajn, no a uvidíme čo ďalej. Tak, zatím.